Dnes odohráme 10. kolo Fortuna ligy. Doma hostíme bratislavský Slovan. Ako by si charakterizoval supera a ako vnímaš zápasy proti nemu? Tak boli to zápasy vždy s dobrou atmosférou a s veľmi nepríjemným superom, ktorý má veľmi rýchlych hráčov do ofenzívy a vieme si musieť dávať pozor na rýchly protiútok a má taktiež silné individuality. Ako si spomínaš na posledný zápas domáci proti Slovanu? Bol to prvý jarný zápas a boli to dve mužstva, ktoré chceli bojovať o titula. My sme ten zápas doma nezvládli a prehrali sme 0-2. Myslím si, že v tom sa trošičku aj to zlomilo, že to mužstvo začalo ešte tvrdšie pracovať a bolo koncentrovanejšie a bolo zodpovednejšie, pretože ten náskok sa v tej tabulke zmenšil a my sme šlapali ďalej a ten zápas nám veľmi pomohol v tom, že sme mohli ten titul obhájiť. Akým herným štýlom sa bude podľa teba teraz Slovan prezentovať? Tak ja myslím, že po tej zmene trénera, čo som videl zápasy, tak sa snažia otvárať aj hru cez obrancov, snažia sa hrať futbala. Majú silné individuality, či je to na stranách, alebo je to suma, ktorý vie urobiť jeden na jedného, jeden na dvoch, na čo si budeme musieť dávať pozor a budeme si musieť dávať taktiež pozor na štandardné situácie, pretože majú dobrý hlavičko a budeme si musieť dávať pozor na rýchly protiútok, pretože tie krídla taktiež v útoku majú veľmi rýchly hráčov, ktorí určite budú chcieť hrať za náš chrbát. Oba týmy momentálne ťahajú rovnakú sériu bez víťazstva, čo budeme musieť zmeniť, prípadne zlepšiť, aby sme túto negatívnu sériu prelomili práve my. Tak, myslím, že herne tie zápasy neboli zle, či už doma s Trnavou alebo na Myjave, ale potrebujeme vzadu udržať čisté konto, konečne v lige nemôžeme inkasovať a potrebujeme byť efektívni, pretože tých príležitostí, či už na Myjave alebo taktiež v domácom zápase s Trnavou sme si vypracovali množstvo a neboli sme efektívni a super nás potrestal z každého nášho zaváhania, čiže budeme musieť byť kompaktnejší a zodpovednejší po strate lopty, aby tí superi nechodili tak ľahúčko za náš chrbát a v ofenzíve budeme musieť byť efektívni, pretože tie príležitosti si vypracujeme, ale nie sme efektívni.